Libanonu. Keď som s vami naposledy telefonovala, hovorili ste, že ste počuli aj tie výbuchy blízko vás, tak v aké vzdialenosti sa nachádzajú tie boje? Dobre, tak tie boje sa... Ako bombardovanie v noci je počuť z Bejrutu aj cez deň, ale v noci je to viac počuť. Aj z juhu počujeme normálne bombardovanie, keď sa delostrelstvo používa alebo niečo také, tak je to počuť. Keď sa bombarduje blízko Sajdy, to aj vidíme z našeho centra záchranárskeho. Libanon má ako zo severa na juh má nejakých 220 kilometrov vzdušnou čiarou, dajme tomu ako 220 kilometrov, takže Libanon je, dajme tomu, 5 krát menšie ako Slovensko, tak je to celkom malý štát. Takže my sme skoro v strede na juhu. Takže je to strašne počuť aj k nám. Dneska tiež, keď sme vykladali humanitárku, tak bolo počuť 2 bomby, jak padli na Dahy. Takže pri letisku tiež to bolo dosť dobre počuť. Na porovnanie ste hovorili teda, že je to rozlohou menšie, ale na počet obyvateľov, ak sa nemýlim, tak má Libanon rovnaký počet obyvateľov, okolo 5 miliónov. To znamená, že teraz sa tí ľudia presúvajú z tých bojových zón a hľadajú tie bezpečnejšie miesta. Ako to vlastne vyzerá? Kam majú namierené a kde zostávajú? Dobre, takže keď tá situácia bola ešte lepšia, chodili po domoch, aby si mohli prenajímať, ale teraz už je taká situácia, že jak sa to začalo v tom bombardovaní v tom Bejrute, tak začali utekať k nám do našich krajov, ako do Mount Lebanon i Klim Charub. Začali sa usádzať na cestách, kým sa otvorili školy štátne, aby si tam mohli nájsť nejaké to útočisko, jak sa povie, tak teraz bývajú na školách a po všelijakých bytoch, po všelijakých izbách. Teraz už je to všetko preplnené. U nás sa už nedá nikde nikoho dať. A pri našom centre máme tiež 3 veľké stany pomocou Slovakiu, ktorý nám poslala ministerstvo vnútra ešte pred 2 rokmi, tak tiež máme postavené tiež pri našom centre, aby si ľudia mohli prežiť noc, alebo 2-3 noci, alebo podľa toho, aby si mohli nájsť nejaké ďalšie útočisko, nejaká škola, alebo nejaká izba, alebo niekde si prenajať. Situácia je taká, že už u nás máme dneska bol update, okolo vyše 80,000 ľudí, už máme prisťahovalcov, teda Libanončanov, ktorí utekli pred vojnu z Bejrutu a z juhu. A ešte k tomu máme Sýrčanov, ktorí ešte stále sú u nás. Takže na našej dedine, ktorí máme, dajme tomu,